Ja som si všimol, že najviac vás teda kritizuje pani Jourová a Kleinert. A teda oni sú asi jedni z tých, ktorým ste zavreli tie kohútiky. Oni sú obidve dosť škaredé, nie? Jourová a Kleinert. A ja som si všimol taký akože úkaz zaujímavý, že títo fašisti progresívni, oni sú všetci hrozne škaredí. A že tam, aj podľa mňa tam je nejaká korelácia, že keď sa narodí ako zlý človek, tak vám sa to proste, tá hniloba zvnútra vychádza aj na povrch. Jak píše v Biblii, že dobrý strom dáva len dobré ovocie a zlý strom dáva len zlé ovocie, tak podľa mňa oni majú v sebe také zlo, že to sa proste prejaví aj na povrchu, že či s týmto viete súhlasiť. Neviem, tak asi je to výpoveď tej duše. Ako určite tam nejaká korelácia je. Myslím si, že áno. To som nečakal. Nejaká korelácia je určite v tom, ako, pozrite, stačí úsmev, možno nejaký jemný, hej, alebo nejak zjemniť črty tváre. Ja si myslím, že každé dieťa, ktoré sa narodí, je pekné. Nie sú škaredé deti. Ale tým, ako ten človek sa vyvíja a ako sa charakterovo hlavne tvorí. Tak škaredie. Až to vznikne na konci Plávaková. Mohla by som povedať čokoľvek na toto vyjadrenie z podcastu, ale asi sa zdržím a poviem len jediné. Nemám síce tak napichané pery ako Martina, ale som rada, že nemám tak pokrivený charakter ako ona a Fiky Sulík. No už len tá predstava, že sa ráno zobudím, pozriem sa do zrkadla a zistím, že som Martina Šimkovičová alebo Fiky Sulík, no tak tá predstava mi robí skutočne zle. No a vám, pani poslankyne z Progresívneho Slovenska, vám chcem poďakovať za vašu doterajšiu prácu a verím tomu, že si z vyjadrení Fikyho Sulíka a Martiny Šimkovičovej skutočne nič nerobíte. Ani jeden vám nesieha ani po päty. No a čo si myslíte vy? Sú v poriadku takéto názory a hodnotenie toho, kto ako vyzerá? Dajte mi vedieť do komentára a pre viac podobných videí ma určite nezabudnite sledovať.